Aké veľké tlačidlo. Začni prvý. Dobre, začnem. Nefunguje. Čo? Skúsme to. Aké chutné. Ale je to preč. No, páčilo sa mi to. Je to na mne. Som pripravený. Wow. To je super. Videli ste to? A teraz je rád na Phoebe. Nemôžem sa dočkať. Wow! Milujem tieto výzvy. Je to také chutné. No, to bolo perfektné. Challenge. Och, aké krásne a chutné bábätko. Milujem šišky. Wow. Toto je super mega donut. No, mám veľké šťastie. Začnem. Počkaj chvíľu, začnem prvý. Super. Je to veľmi chutné, aj keď je to veľmi malé. Čomu sa smeješ? No! Och, teraz je rád na Britney. No, počkaj, Donut, teraz ťa zjem. Taký chutný. A ja to chcem. Posuň sa. Britney, ponáhľaj sa. Zjem to a užijem si to, koľko chcem. Čo? Môžeš mi to dať, prosím? Dobre. Nech sa páči. Ďakujem. No, konečne je rád na mne. Len sekundu. A teraz začníme. Odrežem si dokonalý kúsok. Je to jednoducho božské. Rozplýva sa mi v ústach. A tá vôňa. Absolútne dokonalá. What? To trvá večnosť. A tu je ďalší kúsok. Mňam. To je všetko. Som unavený. Poďme sa hrať. Vyhral som. Hlúpa hra. Och, mám to. Ešte zostal kúsok. Čas si ho vychutnať. Gratulujem. Ďakujem. Ďakujem, chlapci. Daj 5. Wow. Čo to je? Pikantný čips? To je strašidelné. Pozrime sa. Wow, je tam drak? Nie, myslím, že mám problém. Chalani, myslím, že potrebujem pomoc. Stačí to len zakryť. No, začnem prvý. Och, toto je také strašidelné. Počkajte, musím zavolať hasičov. Je preč. Britney, choď. Nie, je na rade ona. Nie, je na rade ty, dievčatá. OK. No, dobre. Je to také strašidelné, ale mám nápad. Začnime teraz stream a zjem to naživo. Odberatelia to budú mať radi. Ahojte všetci. Teraz idem zjesť najpálivejší čips na svete. Ste pripravení? Som veľmi vystrašený, ale som si istý, že to zvládnem. Poďme na to. Wow, už je to veľmi pikantné, ale je to v poriadku. Pokračujme. Je to v poriadku. Je to veľmi chutné a vôbec nie pikantné. Je to ako... nie, trochu som to prehnala. Jedla by som to na raňajky. Začína to byť príliš pikantné. Ako sa máš? Pozor!
Tak, Britney. Naliehavo potrebujem pomoc. Prosím. Skúsme to. Je to lepšie? Áno, všetko je v poriadku. Poslúž si. To bolo hrozné. Nechcem to robiť. Poď, začni. Iha, to bolo strašidelné, ale ty to zvládneš, Phoebe. Dobre, ak to urobím rýchlo, naozaj to neucítim? Však? Poď, Phoebe. Už toho veľa nezostáva, ale už to cítim. Jedz! Hurá, zvládla si to! Britney, si pripravená? Poďme! Och, môj Bože, nemôžem dýchať! Ďakujem! To bolo super. Čo to vlastne je? No, mohlo to byť lepšie. Milujem túto veľkosť. Dobre, buď opatrný. To je také maličké. Nech je to akokoľvek. Možno je to chutné. To je všetko? Aké mätové. Môj mrazivý dých. Milujem to. Wow! Phoebe, tvoja rada. No, poďme sa trochu osviežiť. Je to také ťažké žuť a začína byť veľmi chladno tu. Wow, myslím, že potrebujem pomoc. Už som tu. Nechaj ma ti pomôcť. Toto je pre teba, aby si sa zahriala. To je oveľa lepšie. A tu je tvoj horúci čaj. Je to také dobré. To je všetko. Si voľný. Hans, a teraz si na rade ty. Wow, toto bude zaujímavé. Aký obrovský kus cukríka. Počkajte. Potrebujem sa trochu zahriať. To je lepšie. A teraz začnime. Toto je tak chutné a je to aj veľká zábava. Bobby, buď opatrný. Bobby? Chlapče, nechávaš sa uniesť. Wow, už je zima. Pozri na ten sneh. Super! Ahoj! Prepáč, nemohol som odolať. Je tu taká zima. Už necítim ruky. Tu máš. Ďakujem, Bobby. Ach, áno. Wow, toto je bábätko. Skvelé, presne to, čo som chcel. Wow, hurá, to je moja veľkosť. Aké mám šťastie. Poďme, začnime s tvojim bábätkom, Bobby. No, uvidíme. Nepracuje to. Aká zvláštna Coca-Cola, ale je to chutné. Ups. Och, nie, potrebuje pomoc. Wow. Ďakujem. Teraz môžem dýchať. Žiadny problém. Je rád na mne? Ach, áno, teraz to bude také chutné. Wow, mňam. Je to
to vlastne nemožné zastaviť. Také je to dobré. Mám také šťastie. Och, ja to chcem tiež. No, som hotový. Čo? Och, nie, je to zaseknuté. Myslím, že sa mi to teraz zaseklo na hlave. Pomôžte mi. Ups, och, nie, to sa pokazilo. Upokoj sa. Viem, čo robiť. Moje obľúbené vlasy. Nemám s tým nič spoločné a aj tak je radná Britney. Čo to je? Nejde to. No, dobre. Musím premýšľať. Nápad. Ahojte, všetci, potrebujem pomoc. Čo sa deje, ľudia? Myslím, že potrebuješ pomoc. No, som tu pre teba. On je taký, Bobby, choď preč. Prestaň! Drahý, potrebujem tvoju pomoc. Žiadny problém. Dobrú chuť. Páči sa ti to? Och, fuj. Vďaka za pomoc. Dovidenia.